Engve Engine Pro 2.0. Tento elektrický bicykel patrí medzi to najlepšie, čo táto značka aktuálne ponúka. A zároveň je to jeden z najviac robustných terénnych e-bajkov. Asfalt, štrk, lesná cesta. Väčšina elektrických bicyklov sa cíti dobre iba v jednom z týchto prostredí, ale Engine to vraj zvládne všetko. Široké pneumatiky, odpružená vidlica, masívny rám. Teória znie fajn, ale ako je to teda v praxi? Som Patrik z najkolobežky.sk a v tejto recenzii sa na to pozrieme bližšie. Ak by mali elektrické bicykle triedu G ako Mercedes-Benz, vyzerali by nejako takto. Masívny rám, široké pneumatiky a konštrukcia, ktorá zvládne aj tie najhoršie cesty. No a to, že je rám z hliníku, ponúka vysokú pevnosť a rozumnú hmotnosť. Musím uznať, že spracovanie je na veľmi vysokej úrovni. Spoje sú masívne a napriek skladacej konštrukcii tento bicykel nepôsobí krehko. No a vzadu je prakticky zadný nosič, na ktorý sa dá pripevniť batožina. Pri takto robustnom bicykli si každý kladie základnú otázku. Aká je hmotnosť? Engine váži 34 kg a pri takto masívnom bicykli je to popravde dosť dobré číslo. Pri jazde to nepredstavuje žiadny problém, no pri prenášaní s tým treba počítať. Ale táto hmotnosť má aj svoju výhodu. Ponúka až 150 kg nosnosť, takže aj mohutnejší jazdec si môže tento bicykel vybrať pre seba. No a bicykel sa dá pomerne jednoducho zložiť, čo oceníš pri skladovaní alebo prevážaní autom. A teraz to najdôležitejšie. Výkon. Väčšina elektrických bicyklov vyzerá výkonne iba na papieri, ale to pre Engine neplatí. Tento motor má 750 W a v maxime dokáže ísť až na 1200 W. A to je pri jazde aj pri rozjazde do kopca okamžite cítiť. Celkovo musím uznať, že výkon je naozaj slušný. Bicykel reaguje svižne, má slušný rozjazd a zvláda aj vysokú záťaž. Z výroby je maximálna rýchlosť obmedzená na 25 km za hodinu, ale po odblokovaní dokáže ísť Engine nejakých 40 km za hodinu. Zároveň má viacero režimov asistencie plus 8-stupňovú prehádzačku Shimano, takže si každý jazdec môže jazdu vyladiť priamo podľa svojich preferencií. Chcete si zaobstarať elektrickú kolobežku, bicykel alebo značkové príslušenstvo a náhradné diely od výrobcov ako sú Kukirin, Engve, Xiaomi a ďalší? Najväčší výber nájdete na najkolobežky.sk. Ku každej kolobežke či bicyklu získate dopravu zadarmo a profesionálnu zákaznícku podporu, ktorá vám pomôže so všetkými otázkami. najkolobežky.sk. Vaši odborníci na elektromobilitu. Pri tomto bicykli je jeden parameter, ktorý ma skutočne prekvapil, a to je kapacita batérie. Engve použilo 48V batériu s kapacitou 16 Ah a to je pri tejto kategórii bicykla veľmi slušná hodnota. A zároveň je batéria odnímateľná, takže buď ju nabíjaš bicykli, alebo si ju zoberieš so sebou domov. Výrobca uvádza dojazd 110 km, ale v realite tento dojazd ovplyvňuje viacero faktorov. Hmotnosť jazdca, terén, aj úroveň asistencie. V praxi to však znamená, že celý týždeň môžeš chodiť bez problémov do práce a na víkend zvládne tento bicykel aj dlhšie výlety. Batériu nabiješ približne za 9 hodín, takže ju večer zapojíš a ráno je pripravená. Toto sú dva dôvody, prečo chce mať tento bicykel doma každý. Široké 20-palcové FET pneumatiky, ktoré v každom teréne pôsobia omnoho stabilnejšie a komfortnejšie ako klasické úzke kolesá. O pohodlnú a hladkú jazdu sa stará tzv. Trojité odpruženie bicykla. Ale musím uznať, že najväčší rozdiel prináša asi práve tá predná odpružená vidlica, ktorá perfektne tlmí nerovnosti a znamená aj to, že necítiš v rukách každý hrbol. A toto je jeden z hlavných rozdielov proti mladšiemu bratovi EP2, ktorá má iba tú prednú odpruženú vidlicu, že tu v strede sa nám ďalej zvyšuje komfort týmto extra pružením. Silný bicykel je super, ale otázka je, či dokážeš aj dobre zabrzdiť. No a pri tomto bicykli sa o toto nemusíš bať. Engine má hydraulické kotúčové brzdy, ktoré perfektne reagujú na brzdnú páčku a zároveň cítiš už aj dole kopcom, že tú váhu zastaviť zvládneš. Celkovo ti tento bicykel dáva pocit, že máš veci pod kontrolou. No a k bezpečnosti ešte prispieva aj predné a zadné LED osvetlenie. Engve Engine Pro 2.0 ponúka aj niekoľko praktických detailov. Napríklad tento LCD displej, na ktorom počas jazdy vidíš všetky dôležité informácie pekne na očiach. Rýchlosť, režim asistencie, prejdené kilometre alebo dojazd na batériu. A dôležitou funkciou je aj nastaviteľná výška sedla a riadidiel. Takže si vie každý jazdec prispôsobiť tento bicykel presne podľa svojich potrieb a zároveň to zvyšuje stabilitu a komfort pri jazde, takže sa netrápi chrbát či zápestia. Engve Engine Pro 2.0. Absolútny vrchol modelovej rady elektrických bicyklov od tejto značky, ktorý si dnes vyskúšame aj takto tematicky v takých tých podmienkach, kde sa bude asi dosť často používať. Jednak na peknej asfaltovej cyklotrase, ale aj, ako môžete vidieť, na poľných cestách. A už v ďalších záberoch uvidíte, že možnosti tohto bicykla sú naozaj obrovské a tá variabilita v tom používaní v podstate nepozná konca. A ja už teraz viem povedať, že toto je skutočná raketa. Vyzerá to ako motorka
Znie to ako motorka na tej cyklotrase, čo sa týka hrúbky pneumatík a vzbudzuje to rešpekt aj voči ostatným, ale aj tak voči tej jazde, že človek sa cíti bezpečne a takže to má pod kontrolou. Takže poďme si vyskúšať túto mašinu, čo je vlastne najvýkonnejší a aj dojazdovo najlepšie vybavený bicykel od značky Engve. A som zvedavý, aké pocity budete mať z toho vy, pretože sa už veľmi teším a o tie svoje ďalšie pocity sa s vami určite podelím pri jazde. No, kolegyňa si vzala EPčko, ja si beriem engine. Poďme sa pozrieť, aký je možno medzi tým rozdiel. Pridám si takto plynovým pedálom, nemusím ani šľapať a bez akejkoľvek snahy sa takto pekne môžem rozbehnúť na cestovnú rýchlosť. No a zároveň teda mimo toho plynového pedálu alebo plynovej páčky, ktorú môžem používať, tak je tu samozrejme asistencia k pedálom, podobne ako na EPčku, kde vlastne asi šľapem takým nejakým normálnym tempom a teda po odblokovaní maximálnej rýchlosti je vidno, že ten bicykel dokáže ísť úplne komfortne 30-kou a naozaj teraz iba tak hýbem nohami, aby sa nepovedalo, nesnažím sa nejak špeciálne a keď budem chcieť buď šetriť svoju energiu, nespotiť sa, budem unavený, bude fúkať, pôjdem do kopca, tak šľapať nemusím. Ja zoberiem takto tú plynovú páčku, pridám a ten bicykel vlastne úplne sám akceleruje. Samozrejme treba brať ohľad na ostatných účastníkov cestnej premávky. Ja tu teraz ukážem, že máme tú plynovú páčku, to nám pomôže s akceleráciou. Ja teraz vlastne nešľapem, iba držím plynovú páčku a uvidíme, čo to dá. Ten pomer cena a výkon je možno v tomto prípade taký menej znateľný ako pri tom EPčku, lebo to je naozaj že do 1000 eur s podobnou konštrukciou, ale tento bicykel je už taký vrcholovejší. Tu naozaj si človek môže povedať, že tu som si zaplatil za to najlepšie. Samozrejme, tie výhody, ktoré si vieme predstaviť, ktoré sú podobné, sú rovnako konštrukcia schopná ísť do terénu, zísť kedykoľvek, tak mimo cyklotrasy. Absolútne bez problémov, ako na downhillovom bicykli. Mám zapnutú asistenciu, párkrát zašľapnem, som naspäť na nejakej cestovnej rýchlosti cez 20 km za hodinu. No a teda, aby som to zhrnul, tento bicykel je v podstate vrcholom toho, čo Engve ponúka. Máme tu trojité odpruženie, máme tu jednu veľkú hlavnú vidlicu, máme tu veľmi výkonnú asistenciu k šľapaniu, máme tu prehádzovačku značky Shimano, na ktorej si viem takto pekne prehádzať prevody ako na normálnom bicykli, takže ak by som si chcel napríklad vypnúť asistenciu, daj mu takto na nulu a teraz šľapem ako na normálnom bicykli. Takže ak naozaj že vyhľadávam športovú aktivitu raz za čas a nechcem mať na to 3 bicykle, tak ten bicykel je takým spôsobom všestranný. No napríklad taká situácia, ktorá sa často objavuje aj v praxi, je, že prídem ku kopcu, nemám energiu alebo náladu ho vychádzať, tak čo spravím? No dám si tam asistenciu, napríklad takto na trojku, tá asistencia okamžite reaguje, ten elektromotor je veľmi citlivý a aktívny, takže ja si tak zapnem asistenciu a ten kopec vidím úplne bez námahy. Tento bicykel v podstate otvára nejaké nové dimenzie toho, ako sa dá tá elektromobilita využívať. Nemusí to byť iba do práce a praktické. Môže to byť aj takéto voľnočasové. Ak by som sa napríklad rozhodol ísť doprava k rieke, loviť ryby alebo doľava ku svojej chatke, tak tento bicykel mi to dokonale umožní. A úroveň námahy, ktorú chcem pri tom využiť, tak to už je vlastne na mne, že ako sa rozhodnem. Či sa chcem namáhať, či chcem športovať, alebo či to chcem mať úplne bezstarostné. To je moje rozhodnutie a to je tá ultimátna výhoda elektrobicyklov, ale obzvlášť tohoto engineu od EPčka. Naozaj toto je to najkvalitnejšie, najlepšie, čo ponúkajú. Je to výkonné, je to stabilné, je to robustné, vzbudzuje to rešpekt a ja to odporúčam všetkými 10. Ale ukážeme si to teda ešte raz v praxi, hej, že ako sa vlastne dá takto pekne zísť do mestskej cyklotrasy absolútne bez námahy. Teraz chytím plynovú pačku a idem mimo cesty, ako keby sa nechumelilo. A naozaj tu už vidno a cítiť, že tá predná vidlica robí extrémne dobrú prácu. Naozaj, kedysi, keď tie elektrobicykle začínali, tak tie dojazdy boli veľmi také smiešné, hej, že malo to 20 km dojazd, to si sa pomaly až akože báli zapnúť. A bolo to také, že OK, tak vyjdem s tým na chatu dole, už pôjdem po vlastných. Teraz mi toto ponúka vlastne možnosť mať, neviem či úplne celodenný výlet, ale v zásade, keď som šetrný a keď
trochu šetrím tú asistenciu a samotné využívanie toho elektromotora, tak ja dokážem z tohoto vyťahnuť desiatky a desiatky kilometrov do jazdu. ENGWE Engine Pro 2.0 sa nesnaží byť najšportovejším ani najľahším elektrickým bicyklom. Práve naopak, jeho silnou stránkou je brutálny výkon, masívna konštrukcia a vysoký komfort pri jazde. Tento bicykel zvláda úplne v poriadku mestskej jazdy, ale aj náročné výlety do terénu cez víkend. Treba však počítať ešte s jednou vecou, jeho hmotnosťou. Pri jazde to neprekáža, naopak ponúka to vyššiu stabilitu, ale pri prenášaní to trochu pocítiš. Jednoducho povedané, Engine nie je ultraľahký športový bicykel. Je to poriadny fat e-bike, ktorý ťa dostane aj tam, kam by si to s klasickým bicyklom ani neskúsil.